No, normálne ťa odžubali, čo to nechápeš? Ale prečo by to robili? Jak prečo? Prečo bol akože Jerguš na operácii vo Švajci? Prečo Zorka poslala do prdele? Lebo odžubávajú a sú na peniaze. Všetkých furt odžubávajú. Takže aj ten hrb je iba nejaký očenašovský odžub. Ale jasné, počúvaj ma, ty kašli na celý hrb, dobre? Ty teraz pekne pôjdeš na ten zápas a nasúkaš im tam plnú bránku gólov. Jasné? Jasné, kamarát, to si píš, jasné! Čau. Kamarát, dneska to tam rozbijem! Ale. Pozrime sa, kto sa vracia k ocinkovi. Ahoj. Neprišla som za tebou, ty chudák. Čarlinko, ahoj. Z teba je teraz, že vraj veľký futbalista. Tak v Blatoluhu, ale... A ty čo s ním chceš? Mám s ním plány. So mnou? No, začína sa o tebe hovoriť, chlapče. Hej. Známy, čo sa motá okolo futbalu, mi hovoril, že z teba bude veľká hviezda. Fakt? A kto? Ak sa ti dnes bude dariť, tak zavesíme na môj profil spoločnú fotečku, dobre? Ty ideš na zápas? Jasné. Hej. A bude mať na sebe aj tvoj dres. A nechci vedieť, čo bude mať pod ním. A keď dáš gól, tak môžeš aj nakuknúť. A keď dáš dva... Linda, ty čo teraz robíš? Motivujem ho.